Po roku pripravilo Ministerstvo financií ďalšiu novelu zákona o DPH. Zmien, ktoré sa dotknú podnikateľov, nie je veľa, môžu mať však pre vybrané transakcie podnikateľov významný dosah. Za najdôležitejšie zmeny v zákone o DPH považujem následovné. Prvá zmena v zmysle novely sa týka cestovných kancelárií. Novela v tomto prípade mení niektoré pravidlá, kedy musí cestovná kancelária zdaňovať služby cestovného ruchu prirážkovým spôsobom. Pre vysvetlenie, pri tomto spôsobe výpočtu DPH je základom dane v podstate iba prirážka alebo marža cestovnej kancelárie, ktorú si uplatňuje k nákupnej cene za služby od inej cestovnej kancelárie. V oblasti realitného trhu zavádza novela novú povinnosť pre dodávateľov nehnuteľností, kedy im vzniká povinnosť oznámiť kupujúcemu, že dodanie nehnuteľnosti nebude oslobodené od DPH. Pri dodávkach vybraných poľnohospodárskych plodín a pri dodávkach vybraných kovov novela ruší hranicu 5 000 eur a ponovom sa uplatní prenos daňovej povinnosti na odberateľa bez ohľadu na výšku fakturovanej sumy. Novela najnovšie prináša pre zahraničné osoby ďalšiu možnosť, kedy sa môže zahraničná osoba dať zastúpiť daňovým zástupcom s tým, že by sa potom zahraničná osoba nemusela registrovať pre DPH na území Slovenskej republiky. Podmienkou však je to, že ide o obchodný model, kedy zahraničná osoba kúpi tovar z iného členského štátu, ktorý je pripravený na územie Slovenskej republiky a ktorý je následne určený na predaj do iného členského štátu alebo do štátu mimo Európskej únie. Znamená to v podstate, že tento tovar Slovenskou republikou iba prejde. Ďalšou významnou podmienkou pre uplatnenie tohto zastúpenia je to, že zahraničná osoba dodáva tovar výlučne prostredníctvom elektronického komunikačného rozhrania. Táto na prvý pohľad pozitívna možnosť pre zahraničné osoby je v odborných kruhoch však už teraz predmetom polemík a osobne sa obávam, že táto úprava nenájde veľké praktické uplatnenie v praxi. Problémom je tu totiž to, že zahraničná osoba nemôže dodať tovar konečnému spotrebiteľovi na území Slovenskej republiky a taktiež to, že samotný daňový zástupca ručí za DPH, ktorú by musela zahraničná osoba zaplatiť pri porušení podmienok tohto zastúpenia. Novela zákona o DPH nadobúda účinnosť 1. januára 2018.